20 spodobov umetníky z Ruskej federácii i opštiny Šid 6 dní boli zmestení i maľovali u letnej vladičeskej rezidencii a kolónia zakončena zo výstavu v maľunkoch u Pinvici rezidencii i dočasovej galerii u stredku hroda, pred ktorú včera večer otrímana zakončujúca sviatočnosť prebúvania umetníkov zo Ruskej federácii u Šidze i účastníkom podzelení podzekovania. Umetníky zo Rusії, jak podzekovanie našej parochii u Šidze, podarovali portrét parocha Michaila Režaka a Združeniu Serbsko-Rosického priateľstva, čijo boli hosti vecej druhy pripoznania. Amatere Srbského kulturno-umetnického društva Svätý Sava zo Šidu dostali povolánku, že by na rok navštívili Moskvu.